V starom dubovom strome uprostred lesa bývala malá veverička menom Ryška. Mala krásny ryšavý chvostík a čierne očká ako dve rozkošné korálky. Ryškin domček bol v dutine stromu. Bolo to útulné miestečko vystlané mäkkým lístím, aby sa jej tam pohodlne spínkalo. Ale teraz, na jeseň, keď sa blížila zima, mala veľa práce. Musím si pripraviť zásoby, povedala si Ryška jedného rána. Zima je dlhá a studená a ja budem potrebovať veľa jedla. Vyskočila z dutiny a rozbehla sa lesom. Pod jedným stromom našla oriešky. Akú mám radosť, zvolala a rýchlo ich odniesla domov. Uložila ich do rohu svojej útulnej dutiny. Potom našla žalude. 5 pekných hnedých žaluďov. Aj tie odniesla domov. Jej zásoby rástli. Celé dni behala sem a tam. Zbierala oriešky, bukvice, semienka. Niekedy sa stalo, že jej zopár orieškov po ceste vypadlo a na jar z nich vyrástli nové stromčeky. Pozrite na Ryšku, smiali sa vtáčiky na konári. Behá ako bláznivá. Kdeže bláznivá, odpovedala Ryška. Som veľmi múdra. Keď príde zima a spadne sneh, nebude môcť nájsť jedlo pre svoje hladné brúško, preto si ho musím nachystať teraz. Keď konečne prišla zima a všetko bolo biele od snehu, Ryška sa schúlila vo svojej teplej dutine. Mala plné brúško od orieškov a bolo jej teplúčko. A tak spokojne zaspala a prečkala tuhú zimu.